what I felt that can't be helped no more. Nazdar. Čo je toto za výpravu? Hľadáme Majla s Kvikom. Dneska skočili z okna. Čo je s nimi? To neviem. A ak nie ste rodiny príslušníci, nedozviete sa ani vy. Prosím. Vy ste kto? My sme spolužiaci tých dvoch, ktorí dnes vyskočili z okna. Hej, Majlo a Kvik. Aha, tak ten Majlo, ten prvý, ten bude v poriadku a Kvik... Bolo to ťažké, ale operáciu zvládol. Dúfajme, že sa zotavím čo v najkračšom čase. Stačí? No, to sa mi snad zdá toto. A vy štyria tu robíte čo? Pozrite sa, koľko je hodín, ešte stále beží vyučovanie. Okamžite sa otočíte a mastíte naspäť do školy. Však, ani by sme tu nemuseli byť. Jaké však? Jaké však? Koľkokrát ti to mám vysvetľovať? Ani by sme tu nemuseli byť, keby ste ich furne týrali. Tak je to, kvôli vám aj Luskvikom skočili. Šikanujete ich, ste na nich zasadnú. Áno, tak mladý muž, viete, že to, čo hovoríte, to sú vážne obvinenia? Vážne sú, pretože je to pravda. Už sme ju udali aj fízlom. Kravu starú. Ale tak. Že darí. Je udali, ale ja som predsa... Ja... No tak. Balíka, vozík, rýchlo. Takže ste v poriadku, nič vás nebolí? Nie. Určite? Určite nie. Ale keby čokoľvek, tak kľudne povedzte. A my... Pokojne. Prosím? No spisovne je pokojne. Aha. No, dobre, aby som sa vrátil. To, čo hovorili vaši študenti, tak to je... No, to... počkajte, ja vám niečo poviem. Tí študenti. Ja som učiteľka 40 rokov. Teda skoro. Ja svoju prácu milujem. Robím ju telom aj dušou. Ale o týchto dvoch vám poviem niečo. Chcete niečo vedieť? Počúvam. Týchto dvoch som nenávidela. Prečo? Prečo? Pretože sú ako otrhnutí z reťaze, sú ako divá zver, sústavne robia problémy, sústavne rozprávajú nespisovne a pritom vedia, že ma to vytočí. No dobre, tak hádam, to ešte nie je dôvod na to, aby ste ich nenávideli. Možno pre vás. Lenže ja chcem len jedno, aby deti, ktoré učím, vedeli pekne, spisovne, po slovensky. A oni robia napriek. Vám by sa to ako páčilo, keby vy ste operovali a niekto príde a bude tam do vás strkať a brať vám nástroje a pľúvať tam pacientom do rany? No, asi by som nebol nadšený. No, vidíte. Snažila som sa. Robila som, čo bolo v mojich silách. Ja som ich nechala po škole, dávala som im tresty, volala som rodičov. Nepomohlo, čo? Nepomohlo. Lenže... Ja som nikdy nechcela, aby sa pokúsili spáchať samovraždu. Mne je to proste strašne ľúto. Upokojte sa.